Takže dúfam, že teraz už to natáča, pretože to nenatáčalo a musím tento záber opakovať vďaka tomu, lebo moja GoPro kamerka si povedala, že nebude spolupracovať s SD kartou, takže tým pádom vlastne musím tento záber točiť odznova. No, mám tu balíček, ktorý mi prišiel nie z Číny, ale z Belgicka. Je to vlastne cez AliExpress, objednané tak. Mám tu potom nachystanú aj batériu, moju 2200, čo som, 2000, pardon, čo som si robil. S tým budeme model testovať. Mám tu nachystaný už aj šrobovák, mám tu nachystaný nožíček na rozbalenie. No a nakoľko je to už druhý záber, tak tu na už máme balík trošku načnutý. Čo už? Bohužiaľ. No a to ste si všimli, tak mám obves na ruke. Je to vďaka tomu, to pozeráte z movieho streamy, tak ste určite počuli, že sa mi podarilo vlastne no vy to pozeráte v útorok, takže v nedeľu sa mi podarilo rukou preletieť sklo, bohužiaľ. Zakopol som a trafil som rukou sklo na dverách. No, tu už to máme trošku načaté, tak ja to načnem úplne. Tým, že to musím všetko riešiť ľavou rukou, lebo s pravou rukou nesmiem moc hýbať. Hlavne ju nesmiem zaťažovať, takže môžem si to pridržať, ale nesmiem nič ťahať ani nič zdvíhať. Tak to jemne môžem s nožíkom, ale iba jemne. Takže potom v tom škobe mám tam 6 štichov. To som si robil trošku srandu, že keby som išiel na detektor kovu, tak by som pípal. No a už máme ukázaný pekne náš model. Tak to vyzerá. Ale my ho nemáme v červenej, ale my ho máme v modrej. Asi takto pripíšeme tú fóliu. Ste nič nevideli chvíľu. Dobre, vo fólii nič není. Takže máme tu vlastne VPL C24. A môžeme. Firma VPL. Blue Artier Made in China. No, tu máme podvozok zobrazený, tu máme model. My sme si mohli vybrať medzi červeným a modrým. Máme modrý. Offroad Racing Styles. Takto vyzerá ten modrý. No a ja si to ako jemne. A tu na to už pretrhnuté. Potom tuto jemne. Môžem ešte z rukou také pohyby robiť. Akože ja prsty môžem používať, len nesmieme napínať moc ruku, lebo dá sa povedať, že to mám takto. Tak to mám vlastne rez a to je 10 cm dlhý rez, 3 cm mám do hĺbky. Teda nie do hĺbky, ale na 3 cm som mal ranu otvorenú. Tak. Teraz tá časť ťažšia. Čiže ja to spravím jednoducho, ja si to. Čakaj, ja sa takto vyššie. Pravou rukou si to len jemne prichytím a ľavou budem vyťahovať. Tak, super. Zvládli sme to, tu na už nemáme nič. Krabica trošku inakšia než tá predchádzajúca. No, tu máme návod na RCR-ko, teda Ready to Race. C24.1, C24. My by sme ho mali mať aj s softopom, alebo hardtopom teda, pardon. Takže, máme tu samotný model. Máme ešte sklíčka. On je bez batérie, ešte že. A počkaj, nie, batéria bude vnútri. Máme tu na aj nabíjačku. Normálne USB-čko nabíjačka, ako pri gazovi. Máme nejaké nálepky. Smerovka.
smerovky, nášlapy, kľučky. A dokonca aj šrobováčik nám sem dali, ty brďo. Máme vlastne hardtop alebo softtop je to. Z toho hneď rozbalím jemne. Inak dneska keď toto natáčam, tak nie som ešte PN, takže môžem pracovať trochu. Ale už od stredy nemôžem, lebo od stredy som už PN. Teraz ešte PN nejsem, takže keď toto video natáčam a niekto ho pozerá, a ohradzoval by sa, veď ty si PN, ty nemôžeš takéto veci robiť. Môžem, lebo ešte PN nie som. PN budem až od stredy. A dneska, keď toto natáčam, je pondelok. No, tu nás si dáme dve batérie. Tak. Dve batérie. Máme. Nemáme nachystané. Minútku. Ja sa načiahnem pre dve. Tak. Mám. Tie sú o ničom. Použijeme iný ovladač. Odtiaľ použijeme batérie. Takéto jemné šrobovacie práce, to v pohode to môžem, to nenamáham tak ruku, takže to sa dá. Inak musím pochváliť predajcu, ktorý mi predal vlastne tento model z belgického obchodu, že 17.7. som si model objednával a prišiel mi dneska a je 30. čiže za cca 13 dní mi model prišiel. Čiže super, že tak rýchlo to poslali a bola aj perfektná komunikácia medzi predajcom a mnou. Vlastne mi aj písali, že ako to chcem poslať a tak ďalej. Takže komunikácia medzi predajcom a mnou bola, čiže super. No, ono nám už bliká. A čo nám to blikalo, to nám blikalo tamto, no. To si ešte rozbalím, je horko, ty kokos. A v tom horku není dobré, že mám tu ranu, lebo sa mi to teraz bude zaparovať. To nie je moc dobré. To každé dva dni si to mám previazať, ale nie je to bohvie čo. No. Aha, do nás sú nejaké šrobiky a náhradné veci. Máme šnorchel, ten si namontujeme hneď. Šnorchelíček. Tak šup. Zatlačím ľavou rukou, nie pravou. Tak. Ako hovorím, pravou ja nemôžem nič nejako moc stláčať alebo zatláčať alebo tak. Takže stierač jeden. Tak. Takto. Odlovíme si stierač číslo 2. Tak som si celkom robil srandu z toho, keď mi zašili tú ranu, že budem teraz pekne pípať, keby som išiel niekde, kde detektorkovú. Aha, tu nálepky sa len dávajú, tak to je super. Zatiaľ si tam nálepky dávať nebudem. To pôjde sem, takto. Takto. Ešte sa pozrieť. A tam pôjde našrubovať asi toto. Tak to by to držalo. Nie? Asi áno. Čiže ako by to potom mohlo byť? Musí to ísť namontovať tam. Veď to musí niečo držať. Takto, aha, dobre. A ono to pôjde, dobre. To si ešte jemne zmontujeme.
také jemné, to sa dá zošrobovať ešte. To tak nenamáham ruku. Počkať, ale ja som použil asi zlý šrobík. Jej, ja som použil veľký šrobík, keď tam mal ísť malý. No. Chlapci, už to cítim. Cítim to, je to zlé. Aby som to montoval ľavou rukou, ale ľavá ruka nie je taká šikovná. Potom v ďalšom videu budete mať test. Viem, že Gaza som netestoval z toho dôvodu, že vlastne som sa rozhodol pre BPL C14 6x6. Niektorí z vás ten projekt ste podporili, niektorí nesúhlasíte s tým projektom. Je to každého vec. Každý vyjadrí svoj názor, ale ja osobne som toho názoru, že ten projekt není nič špatného. Je to taký nový vietor do komunity RCček. Dobre, to máme. Toto je ako ide. Aha, to ide asi takto. Nie, ja to mám naopak. Mám zlé okno, toto ide takto asi. Ježišmaria, zase skladačka. Človek si objedná ready to race, aj tak to je skladačka. Asi pôjde takto. Tak. A teraz zacvaknúť. Je to tak. Tak. Hop, už len toto zacvaknúť. A teraz to zlomím, že? Doriti, poď tam, ty špina. Nechce to ísť. No, že problém je, že dve sú zacvaklé. Musíme to asi takto spraviť, že toto. Ako prvé. Tak. Počkať, ale ja to mám zle. To mám zase zle, Doriti. Ach, môj Bože. Takéto blbosti si na mňa vymysleli. Si zase takto. Tak, tak. A teraz už len spodok dotlačiť. Jej, danenky. Poviem, že s tou obviazanou rukou sa to dosť zle skladá. No, už to tam máme, super, zasadlo. Toto takisto. Dá sa dať tieto. Dať tieto. Musíme mať tri oporné body, aby sme to tam namontovali bez problému. Tak. Tak. Tak, dobre. Takže máme to tam. Toto neviem teraz, kam ide. A niekam to určite pôjde ešte. A máme tu batériu, a máme tu 700-večku iba. No, iba 700-večku, ale máme našu milovanú 2000-ku Energizer Batteries. Je, vode sa tam musí. Tak, svietime. To svieti lepšie. Podvozok je takisto konštruovaný ako u C14. Viem, že tento unboxing je dlhší, mohol by som ho zrýchliť, ale uvidíme. No. A ja sa ešte s tým trošku pohrám v programe. Alebo vám to nechám takto v celom. Celku to asi nechám, bude tak lepšie. Aspoň vidíte, ako sa to skladá, keď si to objednáte. S tým, že vždy je navyše jedna smerovka, jeden stierač sú navyše.
Aj kľúčky sú navyše, keby sa vám podarilo stratiť. Všetko dáva výrobca navyše, aby ste mali v zásobe, lebo to je vec, ktorú si neobjednáte. Ani kľúčky, ani smerovky, ani stierače sa nedajú doobjednať, čo som si tak všímal. Teraz musím použiť ľavú ruku a dotlačiť to tam, alebo dajme druhú kľúčku a tam už snáď pôjde. Len tá nám tam nechcela ísť. Čo to tam nejde? Budem musieť zabrať s tou nedobrou rukou. Dobre. To by bolo. No, toto si dáme bokom. Toto tiež, to sú náhradné stabilizačné tyče. Tu máme šrobováčik. Toto neviem, na čo je. Máme náhradnú smerovku, nálepky. Ďalšia 700 batéria, ktorá mi je na nič. Ktorá mi akorát tak poslúži na prerábku, na 2000. Nášlepy si rýchlo namontujeme. Je minútka. Au, do piče. Pardon. Family friendly content. Ospravedlňujem sa za tú nadávku. Možno ju vypípnem, ak sa mi podarí. Lebo ako poviem vám, že keď na tú ruku zaberiem, tak to bolí a celkom dosť. A nie je divu, keď som mal 6, keď mám 6 štichov v ruke. To ešte k tomu kovových. Bude asi tým, že mi Peter Melón alias Bezofov prijal, že aby sa mi niečo stalo, Title League 1. A som mu to aj vyplnil Šmejdovi. Dobre. Aby... Ne, nemáme to do ryti. Strašne zle sa to montuje, keď ma tá ruka bolí. Ale strašne zle. Musím to aspoň takto cez bolesť jemne namontovať. No. Je toto možné? Musím zabrať, ale zdravou rukou, nie tou zlou. Dobre, už to bude držať. Aj tu. Aj tu a máme model hotový. Cena modelu bola 26 eur. Ja už chápem, na čo to je. To sú smerovky. To sú tu na dozadu smerovečky. To ide takto, dobre. Už vieme, na čo to je. To sú dozadu ešte koncové. A my potrebujeme ešte jednu kľúčku. Takže tá ide sem. Vlastne, alebo je to pick-up. Pick-up. Šrobík navyše. Dáme hardtop. A len tak v krátkosti. Ježiš, vy nič nevidíte. Dobre, do mňa to bude pre tento unboxing všetko. Kto by ste si chceli tento model objednať, máte link v popise. Ako som už povedal, z Belgicka to prišlo veľmi rýchlo. Vyzerá to celkom fajn. Je to VPL C24.
Má to taký istý podvozok ako C14, čiže plne odpružený s tuhými nápravami. No a niektorý deň vám natočím video s testov na trati. No a odo mňa to bude pre toto video všetko, takže ak sa vám video páčilo, hoďte like a ak sa vám video nepáčilo, bohužiaľ, to ste noví na mojom YouTube kanáli, tak kliknite na tlačidlo odoberať a kliknite na zvonček, aby vám vždycky zazvonil, keď vydám nové video. No a odo mňa to bude aj všetko. Takže majte sa závodáci a dúfajte, že sa čím skôr uzdravím, aby som mohol pokračovať na projekte 6x6. Odo mňa je to naozaj všetko, že majte sa, čau čau.